Kapitola 29. Historické udalosti v Biblii. V tejto kapitole si zopakujeme niektoré dôležité udalosti, s ktorými sa v Biblii stretnete. 29.1. Tvorba. Úplne prvé písmo v Biblii nám hovorí, že na počiatku Boh stvoril nebo, zem, všetko na zemi, vrátane rastlín, zvierat, vtá, rýb a ľudí. Učíme sa, že Boh je stvoriteľom všetkého, čo vidíme. Nič z toho sa nestalo náhodou alebo evolúciou. Nie ste náhodou. Nič v celom Božom stvorení sa nestalo náhodou. Ste jedinečne a úžasne stvorení. Prečo je toto prvá vec, o ktorej čítame v Biblii? Myslím si, že je to preto, že to, čomu sa rozhodnete veriť o stvorení, ovplyvní všetko ostatné, čo o Bohu čítate a čomu rozumiete. Ak naozaj z celého srdca veríš, že Boh je všemohúci a jediný stvoriteľ, potom všetko ostatné v Biblii bude dávať zmysel a bude pre teba relatívne ľahké pochopiť. Je to preto, že už pochopíš a veríš, že Boh má všetko pod kontrolou a môže urobiť úplne čokoľvek. Myslím si, že je to tiež prvá vec, ktorú sa o Bohu dozvieme, pretože na to Satan najviac útočí svojimi klamstvami a podvodmi. Satan nechce, aby ste verili, že Boh existuje, že stvoril všetko vo stvorení, že to všetko dokonale ovláda, alebo že tiež stvoril Satana. Nie, Satan chce, aby ste uverili jeho klamstvám, že Boh neexistuje, že vesmír stvorila náhodná udalosť, že ste sa vyvinuli z vesmírneho kalu a opíc a nič také ako nebo alebo peklo alebo Satan neexistuje. Takže Boh dal pravdu na titulnú stranu, aby čelil týmto démonickým podvodom. Boh stvoril nebo a zem. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Genesis 1.1. V prvý deň Boh stvoril deň a noc. Zem bola beztvará a prázdna. Na hladine hlbín bola tma a nad hladinou vôd sa vznášal Boží duch. Boh povedal, buď svetlo, a bolo svetlo. Boh videl svetlo a videl, že je dobré. Boh oddelil svetlo od tmy. Boh nazval svetlo dňom a tmu nazval nocou. Bol večer a bolo ráno, prvý deň. Genesis 1, 2 až 5. Na druhý deň Boh stvoril nebo. Boh povedal, nech je priestranstvo uprostred vôd a nech oddeluje vody od vôd. Boh nazval oblohu. Bol večer a bolo ráno, druhý deň. Genesis 1, 8. Na tretí deň Boh stvoril zem, moria a rastliny. Boh povedal, nech sa zhromaždia vody pod nebom na jedno miesto a nech sa ukáže súž. A bolo to tak. Boh nazval súž zemou a zhromaždenie vôd nazval moriami. Boh videl, že je to dobré. Boh povedal, nech zem vydá trávu, byliny, ktoré budú rodiť semená, a ovocné stromy, ktoré budú rodiť ovocie podľa svojho druhu so svojimi semenami na zemi. A bolo to tak. Bol večer a bolo ráno. Tretí deň. Genesis 1, 9 až 11, 13. Na štvrtý deň Boh stvoril hviezdy, mesiac a slnko. Boh povedal, nech sú svetlá na oblohe, aby oddeľovali deň od noci. A nech sú znameniami na označenie ročných období, dní a rokov. Boh stvoril dve veľké svetlá, väčšie svetlo, aby vládlo dňu a menšie svetlo, aby vládlo noci. Spravil aj hviezdy. Bol večer a bolo ráno, štvrtý deň. Genesis 1, 14, 16, 19. Na piaty deň Boh stvoril morský život a vtáky. Boh povedal, nech sú vody plné živých tvorov a nech vtáky lietajú nad zemou na šírom oblohe. Bol večer a bolo ráno, piaty deň. Genesis 1, 20, 23. Na šiestý deň Boh stvoril ľudí a zvieratá. Boh stvoril človeka zo zeme na svoj obraz. Boh povedal, nech zem vydá živé tvory podľa ich druhu, dobytok, plazy a zemské zvieratá podľa svojho druhu. A bolo to tak. Boh povedal, urobme človeka na náš obraz, podľa našej podoby. Nech panujú nad morskými rybami a nad nebeským vtáctvom, nad dobytkom a nad celou zemou a nad každým plazom, ktorý sa plazí po zemi. Boh videl všetko, čo stvoril a hľa, bolo to veľmi dobré.
Bol večer a bolo ráno, 6. deň. Genézis 1, 24, 26, 31. Na 7. deň Boh dokončil svoje stvorenie a tak odpočíval. Na 7. deň Boh dokončil svoje dielo, ktoré vykonal, a odpočinul si 7. dňa od všetkého svojho diela, ktoré vykonal. Boh požehnal 7. deň a posvetil ho, pretože v ňom odpočíval od všetkého svojho stvoriteľského diela, ktoré vykonal. Genézis 2, 2 až 3. 29. Bod 2. Pád. Pád sa tiež nazýva Adamov hriech alebo prvotný hriech a vzťahuje sa na prvý hriech spáchaný ľuďmi. Nazýva sa to pád, pretože to je, keď Adam a Eva padli z Božej milosti, Galatianom 5, 4. Spadli alebo stratili svoje postavenie v záhrade s Bohom. Adam a Eva neposlúchli Boha. Boh im povedal, aby nejedli zo stromu poznania dobra a zla. Eva bola pokúšaná satanom a zjedla ovocie. Potom dala nejaké Adamovi, ktorý si to voľne vzal a zjedol. Keď zhrešili, otvorili sa im oči. Vedeli, že sú hriešní a oddelení od Boha. Dokonca sa skrývali pred Bohom. Nemohli už žiť v Edene a boli zvrhnutí na zem. Vidíte, ak by naďalej žili v záhrade a opäť jedli zo stromu života, zostali by vo svojom padlom hriešnom stave na veky. To by ich odsúdilo do pekla. Pretože hriech nás oddeluje od Boha a bráni nám prebývať s ním. Aké strašné by to bolo. Museli byť vyhnaní a ich telá teraz nakoniec zomreli. Boh povedal Adamovi, mužovi, aby nejedol zo stromu poznania dobra a zla. Jahve Boh vzal človeka a umiestnil ho do záhrady Éden, aby ju obrábal a strážil. Hospodin Boh prikázal mužovi a riekol: z každého stromu raja smieš jesť. Ale nebudete jesť zo stromu poznania dobra a zla, lebo v deň, keď z neho budete jesť, istotne zomriete. Genézis 2, 15 až 17. Adam aj Eva hrešia v záhrade tým, že jedia ovocie zo stromu poznania dobra a zla. V týchto veršoch je had Satan, žena Eva a jej manžel Adam. Teraz bol had rafinovanejší ako akékoľvek polné zviera, ktoré stvoril Hospodin Boh. Povedal žene, naozaj Boh povedal: nebudeš jesť zo žiadneho stromu raja? Žena povedala hadovi: smieme jesť ovocie zo stromov záhrady, ale nie ovocie zo stromu, ktorý je uprostred záhrady. Boh povedal: nebudete z toho jesť. Nedotkneš sa ho, aby si nezomrel. Had povedal žene: naozaj nezomrieš, lebo Boh vie, že v deň, keď ho zješ, otvoria sa ti oči a budeš ako Boh, poznáš dobro a zlo. Keď žena videla, že strom je dobrý na jedlo a že je potešením pre oči a že strom je žiadaný, aby sa človek stal múdrym, vzala z jeho ovocia a zjedla. Potom dala trochu so sebou manželovi a on to zjedol tiež. Genézis 3, 1 až 6. Adamovi a Eva sa otvorili oči a skryli sa pred Bohom. Potom ich Boh poslal von zo záhrady. V týchto veršoch sa ich a oni odvolávajú na Adama a Evu. Otvorili sa im oči a obaja vedeli, že sú nahí. Zošívali figové listy a vyrábali si pokrývky. Počuli hlas Jahveho Boha kráčať po záhrade v chlade dňa a muž a jeho žena sa skryli pred tvárou Jahveho Boha medzi stromami záhrady. Hospodin Boh povedal: hľa, ten človek je ako jeden z nás, pozná dobro a zlo. No, aby nevystrel ruku a nevzal by aj zo stromu života a nejedol a nežil na veky, preto ho poslal Hospodin Boh von zo záhrady, Eden obrábať zem, z ktorej bol vzatý. Muža teda vyhnal. A postavil cherubov na východ od záhrady Eden a ohnivý meč, ktorý sa obracal na všetky strany, aby strážili cestu k stromu života. Genézis 3, 7 až 8, 22 až 24. 29.3. Prekliatie. Keď Adam a Eva zhrešili v záhrade Eden, Boh preklial zem a všetky stvorenia na zemi. Boh povedal, že zo zeme vyrastú trne pre Adama a Eva zažije bolesť počas pôrodu. Boh preklial aj hada a spolu s ním aj všetky hospodárske zvieratá a zvieratá. Boh potom postavil nepriateľstvo medzi ľudí a zvieratá. Vidíme teda, že kliatba ovplyvňuje celé Božie stvorenie. Pamätajte, že dôsledkom hriechu je smrť. To je to, čo hriech priniesol na zem prostredníctvom kliatby. Smrť a úpadok. V týchto veršoch vidíme, ako Boh preklial krajinu.
Narástli by mu trne a vyžadovalo by si tvrdú, spotenú prácu na produkciu potravy. Boh je ten, kto hovorí k Adamovi. Adamovi povedal: pretože si poslúchol hlas svojej ženy a jedol si zo stromu, o ktorom som ti prikázal, nebudeš z neho jesť, zem je pre teba prekliata. Budete z neho jesť s veľkou námahou po všetky dni svojho života. Vydávam trnie a bodliaky. A budete jesť polnú bylinu. Chlieb budeš jesť v pote svojej tváre, kým sa nevrátiš do zeme, lebo si z nej vzatý. Genesis 3, 17 až 19. Boh preklial hada, dobytok a každé zviera. Vložil nepriateľstvo medzi zvieratá a ľudstvo a medzi samotného Satana a ľudstvo. V týchto veršoch Boh hovorí k hadovi, ktorého poznáme ako Satana. Hospodin Boh povedal hadovi: pretože si to urobil, si prekliaty nad všetky dobytok a nad každé poľné zviera. Budeš chodiť na bruchu a budeš jesť prach po všetky dni svojho života. Položím nepriateľstvo medzi teba a ženu a medzi tvoje potomstvo a jej potomstvo. On ti rozdrví hlavu a ty mu pomliaždiš petu. Genesis 3, 14 až 15. Toto nepriateľstvo medzi človekom a zvieraťom je ďalej opísané v rozhovore medzi Bohom a Noachom. Po potope Boh uzavrel zmluvu s Noachom a celým stvorením, v ktorej slúbil, že už potopou nezničí všetko na zemi. Časť tejto zmluvy potvrdila stále platnú kliatbu medzi človekom a zvieraťom. Pozrite sa, ako sa hovorí, že strach a hrôza z vás bude mať každé zviera. Boh požehnal Noého a jeho synov a povedal im: ploďte sa, množte sa a naplňte zem. Strach z teba a hrôza z teba bude na každom zvierati zeme a na každom nebeskom vtákovi. Všetko, čo sa hýbe po zemi, a všetky morské ryby sú odovzdané do tvojej ruky. Pokiaľ ide o mňa, hľa, uzatváram svoju zmluvu s tebou a s tvojim potomstvom po tebe a s každým živým tvorom, ktorý je s tebou, s vtákmi, s dobytkom a so všetkými zvieratami zeme, zo všetkých, ktorí vychádzajú z lode, dokonca so všetkými zvieratami zeme. Genézis 9, 1 až 2, 9 až 10. Viem, že túžiš po ukončení tejto kliatby. Bude to čas pokoja, odpočinku, radosti a už žiadneho smútku a bolesti. Čas, keď smrť a rozklad už nie sú. V týchto veršoch apoštol Pavol vysvetľuje, že celé stvorenie vzdychá túžbou byť prerobené. Proti svojej vôli bolo celé stvorenie podrobené Božej kliatbe. Ale s dychtivou nádejou stvorenie očakáva deň, keď sa spojí s Božími deťmi v slávnej slobode od smrti a rozkladu. Vieme totiž, že všetko stvorenie až do súčasnosti stonalo ako v pôrodných bolestiach. A my veriaci tiež vzdycháme, hoci máme v sebe Ducha Svätého ako predchuť budúcej slávy, lebo túžime po oslobodení nášho tela od hriechu a utrpenia. Aj my s dychtivou nádejou čakáme na deň, keď nám Boh dá plné práva ako svoje adoptívne deti, vrátane nových tiel, ktoré nám prislúbil. Rimanom 8, 20 až 23, nový živý preklad. Tento deň príde po súžení a po Ježišovej tisícročnej vláde na zemi. Boh obnoví zem a nebo a urobí všetko novým, prekliatie už nebude. Ježišov učeník Ján nám to opisuje v týchto veršoch. Videl som nové nebo a novú zem, lebo prvé nebo a prvá zem sa pominuli a mora už niet. Videl som sväté mesto, nový Jeruzalém, zostupovať z neba od Boha, pripravené ako nevesta ozdobená pre svojho manžela. Počul som mocný hlas z neba, ktorý hovoril: hľa, Boží príbytok je s ľuďmi a on bude bývať s nimi a oni budú jeho ľudom a sám Boh bude s nimi ako ich Boh. Už nebude žiadna kliatba. Zjavenie 21, 1 až 3, 22, 3. Tu je ochutnávka toho, aký bude život bez kliatby. Vlk bude bývať s baránkom a leopard bude ležať spolu s kozou, teliatkom, levíkom a vykrmeným telaťom. A povedie ich malé dieťa. Neublížia ani nezničia na celom mojom svetom vrchu, lebo zem bude plná poznania Jahveho. Izaiáš 11, 6, 9. 29, bod 4. Zákon. Jedna z prvých vecí, ktoré Boh urobil pre svoj vyvolený ľud Izrael, je, že im dal zákon. Toto sú Božie pravidlá. Zákon obsahuje to, čo väčšina ľudí pozná ako desatoro. Dal Izraelu zákon, aby ukázal, aké nemožné je pre nás žiť podľa neho.
Všetko, čo robí, je poukázať na náš problém s hriechom a na našu potrebu spasiteľa. Možno si myslíš, že si dodržal všetky prikázania, pretože si nezavraždil, neukradol ani nescudzoložil. No nie je to tak. Vidíte, náboženskí vodcovia počas Ježišovej služby hovorili to isté. Ježiš teda poukázal na to, že aj pomyslenie na to, že robíme niečo, čo by sme nemali, je hriešne. Ježiš použil príklad cudzoložstva a povedal, že premýšľanie o jednotlivcovi alebo žiadostivosť po ňom sa tiež považuje za hriech. Je to preto, že naše hriešne správanie začína v nás myšlienkou. Boh dal 10 prikázaní. 1. Nemaj iných bohov. Po druhé, nerobte si žiadne idoly. Po tretie, nepoužívajte Božie meno nadarmo. Po štvrté, svätý sabat alebo 7. deň. 5. Cti svojich rodičov. 6. Nezabíjaj. 7. Nescudzoložíš. 8. Nekradni. 9. Neklam. A 10. Nežiadajte. Boh povedal všetky tieto slová a povedal: nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Neurobíte si modlu ani obraz ničoho, čo je hore na nebesiach, ani čo je na zemi dolu, ani čo je vo vode pod zemou. Nezneužiješ meno Hospodina, svojho Boha. Pamätaj na deň sabatu, aby si ho svetil. Cti svojho otca a svoju matku. Nebudeš vraždiť. Nescudzoložíš. Nebudeš kradnúť. Nevydáš krivé svedectvo proti svojmu blížnemu. Nebudeš túžiť po dome svojho blížneho. Nebudeš túžiť po žene svojho blížneho, ani po jeho sluhovi, ani po jeho slúžke, ani po jeho vola, ani po oslici, ani po ničom, čo patrí tvojmu blížnemu. Exodus 20, 1, 3 až 4, 7 až 8, 12 až 17. V týchto veršoch nám Ježiš hovorí, že prestúpenie zákona je viac než len spáchanie hriešneho skutku. Tiež sa o tom uvažuje. Počuli ste, že bolo povedané nescudzoložíš. Ale hovorím vám, že každý, kto hľadí na ženu s túžbou po nej, už s ňou scudzoložil vo svojom srdci. Matúš 5, 27 až 28. Apoštol Pavol nám hovorí, že nemôžeme mať pravdu s Bohom, ak budeme poslúchať zákon. V tom nikdy nebudeme úspešní. Namiesto toho musíme dospieť k viere v Ježiša. Nikto totiž nemôže byť napravený pred Bohom tým, že robí to, čo prikazuje zákon. Zákon nám jednoducho ukazuje, aký sme hriešní. Ale teraz nám Boh ukázal spôsob, ako sa s ním napraviť bez toho, aby sme dodržiavali požiadavky zákona, ako to bolo dávno slúbené v spisoch Mojžiša a prorokov. Sme spravení pred Bohom tým, že vložíme svoju vieru v Ježiša Krista. A to platí pre každého, kto verí, bez ohľadu na to, kto sme. Ak teda zdôrazníme vieru, znamená to, že môžeme zabudnúť na zákon? Samozrejme, že nie. V skutočnosti iba vtedy, keď máme vieru, skutočne naplňame zákon. Rímanom 3, 20 až 22, 31 nový živý preklad. 29.5. Prvý príchod Ježiša. To sa týka obdobia, keď bol Ježiš prvý na zemi. Zahŕňa Ježišovo fyzické narodenie, jeho službu a zázraky a potom jeho smrť a vzkriesenie. 4 knihy evanjelií v Biblii Matúša, Marek, Lukáša a Jána podávajú správu o Ježišovom prvom príchode. Jeho narodenie, smrť a niektoré udalosti v jeho živote boli prorokované dávno pred tým, ako sa narodil. To je jeden z dôvodov, prečo môžeme dôverovať Biblii, splnenému proroctvu. Nehovorím o vágnych nezmysloch, ktoré počujete od moderného jasnovidca. Tieto proroctvá boli veľmi špecifické a boli to veci, ktoré človek nemôže organizovať. Viac informácií nájdete v 6. časti. Ježiš prišiel prvýkrát, aby plnil vôľu svojho Otca, Boha. Božou vôľou je, aby každý, kto verí v Ježiša, mal večný život. Ježiš je ten, kto tu hovorí. Lebo som nezostúpil z neba, aby som plnil svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. Toto je vôľa môjho Otca, ktorý ma poslal, aby som zo všetkého, čo mi dal, nič nestratil, ale aby som ho vzkriesil v posledný deň. To je vôľa toho, ktorý ma poslal, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Ján 6, 38 až 40. Počas prvého príchodu Ježiša neprišiel uviesť do pokoja. Ježiš v tomto verši nižšie hovorí,
že prišiel a priniesol svoj meč. Pamätajte, že jeho slovo je mečom pravdy. Nemyslíte si, že som prišiel zoslať mier na zem. Neprišiel som zoslať mier, ale meč. Matúš 10:34. Ježiš nám v týchto veršoch hovorí, že prišiel naplniť proroctvá o ňom. Nemyslíte si, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov. Neprišiel som ničiť, ale naplňať. Lebo veru, hovorím vám, kým sa nebo a zem nepominú, nepominie zo zákona ani najmenšie písmenko, ani maličký ťah perom, kým sa všetko nesplní. Matúš 5:17-18. Prišiel aj preto, aby tí, ktorí sú slepí, videli pravdu. Ježiš povedal, prišiel som na tento svet súdiť, aby tí, čo nevidia, videli, a aby tí, čo vidia, oslepli. Ján 9:39. Ježiš prišiel svedčiť o pravde. Pilát teda opäť vošiel do pretória, zavolal Ježiša a povedal mu, si kráľ Židov? Ježiš odpovedal, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by bojovali, aby som nebol vydaný Židom. Ale teraz moje kráľovstvo nie je odtiaľto. Vtedy mu povedal Pilát, ty si teda kráľ? Ježiš odpovedal, hovoríš, že som kráľ. Preto som sa narodil a preto som prišiel na svet, aby som svedčil o pravde. Každý, kto je z pravdy, počúva môj hlas. Ján 18:33, 36 až 37. 29 bod. 5.1. Narodenie Ježiša. To sa týka Ježišovho fyzického narodenia na zemi. Nemal obyčajný pôrod. Keďže je Božím synom, narodil sa podľa jeho božstva. Narodil sa Pane. Viem, že to znie nemožné. Je to pre nás, ale nie pre Boha, ktorý môže všetko. Duch Svätý oplodnil Ježišovu rodnú matku Máriu. Pamätajte, že Ježiš je Bohom v tele. Úplne Boh a predsa úplne človek. Túto udalosť oslavujú kresťania na celom svete na Vianoce. Tu je záznam o Ježišovom zázračnom narodení. V 6. mesiaci bol anjel Gabriel poslaný od Boha do galilejského mesta menom Nazaret k panne zaslúbenej za muža, ktorý sa volal Jozef, z Dávidovho domu. Panna sa volala Mária. Keď vošiel, anjel jej povedal, raduj sa, milovaná, Pán je s vami. Požehnaná si medzi ženami. Anjel jej povedal, neboj sa, Mária, lebo si našla milosť u Boha. Hľa, počneš vo svojom lone a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida a naveky bude kráľovať nad Jakubovým domom. Jeho kráľovstvu nebude konca. Mária povedala anjelovi, ako sa to môže stať, keď som panna? Anjel jej odpovedal, Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. Preto aj Svätý, ktorý sa z vás narodil, sa bude volať Boží syn, lebo nič, čo hovorí Boh, nie je nemožné. Lukáš 1, 26 až 28, 30 až 35, 37. Ježiš je Boh v tele, lebo v Kristovi žije celá Božia plnosť v ľudskom tele. Kolosanom 2, 9, preklad Nového života. Myslíte na to, čo bolo aj v Kristovi Ježišovi, ktorý, existujúc v Božej podobe, nepovažoval rovnosť s Bohom za vec, ktorú treba uchopiť, ale vyprázdnil sa, vzal na seba podobu sluhu a stal sa podobným ľuďom. A keď sa našiel v ľudskej podobe, ponížil sa, stal sa poslušným až na smrť, áno, na smrť na kríži. Filipanom 2, 5 až 8. 29 bod. 5.2. Služba Ježiša. Ježiš prišiel na zem, aby zachránil hriešnikov. Svoju službu na zemi začal, keď mal okolo 31 rokov. Počas svojej doby robil veľa vecí vrátane kázania, vyučovania, liečenia, robenia zázrakov, ako je kriesenie mŕtvych a prorokovanie budúcich udalostí. Jeho služba trvala asi 3 roky a skončila sa krátko po jeho zmrtvých vstaní, keď sa vrátil do neba. Ježiš prišiel zachrániť hriešnikov. Slovo je verné a hodné každého prijatia, že Kristus Ježiš prišiel na svet spasiť hriešnikov. 1. Timotej 1, 15. Ježiš kázal o pokáni z hriechov a povedal ľuďom, že prichádza jeho kráľovstvo. Začal kázať počase na púšti, keď ho pokúšal diabol Satan. Potom bol Ježiš vedený duchom hore na púšť, aby bol pokúšaný diablom.
Potom ho diabol opustil a hľa, anjeli prišli a obsluhovali ho. Odvtedy začal Ježiš kázať a hovoriť: čiňte pokánie, lebo kráľovstvo nebeské je blízko. Matúš 4, 1, 11, 17. Ježiš učil písmo, slovo Božie, svoje slovo. Potom, uprostred sviatku, Ježiš vystúpil do chrámu a začal učiť. Ľudia boli prekvapení, keď ho počuli. Ako toho vie tak veľa, keď nebol vycvičený? Pýtali sa. Ježiš im teda povedal: moje posolstvo nie je moje. Pochádza od Boha, ktorý ma poslal. Ján 7, 14 až 16. Ježiš uzdravil veľa ľudí. Ježiš odtiaľ odišiel a priblížil sa ku Galilejskému moru. A vyšiel na vrch a sadol si tam. Prišli k nemu veľké zástupy, ktoré mali so sebou chromých, slepých, nemých, zmrzačených a mnohých iných a kládli mu ich k nohám. Uzdravil ich tak, že sa zástup čudoval, keď videli nemých hovoriť, zranených uzdravených, chromých chodiť a slepých vidieť a oslavovali Boha Izraela. Matúš 15, 29 až 31. Ježiš robil zázraky, ako je privádzanie mŕtvych späť k životu. V týchto veršoch je Ježiš tým, ktorý išiel do mesta zvaného Nain. Čoskoro na to odišiel do mesta menom Nain. Mnohí z jeho učeníkov spolu s veľkým zástupom išli s ním. A keď sa priblížil k bráne mesta, hľa, vyniesli mŕtvého jediného syna jeho matky a ona bola vdova. Bolo s ňou veľa ľudí z mesta. Keď ju pán uvidel, zľutoval sa nad ňou a povedal jej: neplač. Priblížil sa a dotkol sa rakvy a nosiči zostali stáť. Povedal: mladý muž, hovorím ti, vstaň. Mŕtvy sa posadil a začal hovoriť. A dal ho svojej matke. Všetkých sa zmocnil strach a oslavovali Boha a hovorili: veľký prorok povstal medzi nami. A Boh navštívil svoj ľud. Lukáš 7, 11 až 16. Ježiš predpovedal budúce udalosti, vrátane svojej vlastnej smrti a z mŕtvych vstania. Odvtedy začal Ježiš svojim učeníkom prikazovať, že musí ísť do Jeruzalema a veľa trpieť od starších, veľkňazov a zákonníkov, byť zabitý a tretieho dňa vstať z mŕtvych. Matúš 16, 21. V skutočnosti Ježiš počas svojho času na zemi urobil toľko vecí, že svet by ani nemohol obsiahnuť knihy, keby bolo všetko zapísané. Takto to vysvetľuje Ján, Ježišov učeník. Je aj mnoho iných vecí, ktoré Ježiš urobil, a ak by boli všetky napísané, predpokladám, že ani samotný svet by nemal miesto na knihy, ktoré by boli napísané. Ján 21, 25. 29 bod 5.3. Smrť Ježiša. Pravdepodobne ste počuli veľa ľudí hovoriť, že určitá skupina ľudí alebo konkrétna krajina zavraždili Ježiša. No to je pravda len čiastočne. Ježiš prišiel na zem, aby zomrel za tvoje hriechy. Ochotne sa nechal zabiť. Obetoval svoj pozemský život, aby si ty mohol získať večný život. Ježiša ukrižovali na drevenom kríži Rimania na príkaz židovských náboženských vodcov, ktorí ho obvinili z rúhania, pretože povedal, že je Boh. Zomrel najstrašnejšou smrťou. Smrť, ktorá patrí nám hriešnikom, ale nie dokonalému a svätému Bohu. Všetko to vytrpel len kvôli tebe. Tak veľmi ťa miluje. Keď veríš, že vzal tvoje hriechy na seba a zomrel za teba na kríži, môžeš byť spasený. Ježiš raz a navždy dokázal, že nie je obyčajný človek, ale sám Boh, keď zvíťazil nad smrťou a bol vzkriesený. Ježiš zomrel ukrižovaním. Ježiš teda vyšiel von s trňovou korunou a v purpurovom rúchu. Pilát im povedal: hľa, človek. Keď ho teda videli veľkňazi a služobníci, skríkli a vraveli: ukrižuj, ukrižuj sa. Pilát im povedal: vezmite si ho vy a ukrižujte ho, lebo nenachádzam dôvod na obvinenie proti nemu. Židia mu odpovedali: my máme zákon a podľa nášho zákona má zomrieť, lebo sa stal Božím synom. Potom im ho vydal, aby ho ukrižovali. Vzali teda Ježiša a odviedli ho. Vyšiel s krížom na miesto zvané Lebka, ktoré sa hebrejsky nazýva Golgota, kde ho ukrižovali, a s ním ďalších dvoch, po jednej strane a Ježiša uprostred. Potom Ježiš, keď videl, že je už všetko dokonané, aby sa naplnilo písmo, povedal: som smedný. Keď teda Ježiš prijal ocot, povedal: je dokonané. Potom sklonil hlavu a vzdal sa ducha.
Ján 19, 5 až 7, 16 až 18, 28, 30. Ježiš bol ukrižovaný za tvoje hriechy. Zomrel, bol pochovaný a na tretí deň vstal. Apoštol Pavol to opisuje v týchto veršoch. Lebo som vám odovzdal predovšetkým to, čo som aj ja prijal, že Kristus zomrel za naše hriechy, podľa písem, že bol pochovaný a že bol tretieho dňa vzkriesený podľa písem. 1. Korinťanom 15, 3 až 4. Ježiš za teba dobrovoľne zomrel, pretože ťa miluje. Ježiš je ten, kto tu hovorí. Preto ma Otec miluje, že kladiem svoj život, aby som si ho zase vzal. Nikto mi ho neberie, ale sám si ho položím. Mám moc to položiť a mám moc vziať to znova. Toto prikázanie som dostal od svojho Otca. Ján 10, 17 až 18. 29 bod, 5 bod 4. Vzkriesenie Ježiša. Je to tak, Ježiš bol vzkriesený 3 dni po svojej smrti. Nezostal mŕtvy. Dokázal, že je Boh, keď porazil smrť. Po svojom vzkriesení sa zjavil stovkám ľudí. Vidíte, keby Ježiš nebol vzkriesený, potom by na všetkom, čo povedal, nezáležalo. Bol by to len milý chlapík, ktorý by robil pekné veci ako jeden z prorokov. Jeho vzkriesenie ukazuje, že môžeme veriť všetkému, čo povedal a urobil. Môžeme veriť, že má moc nad životom a smrťou. Môžeme veriť, že skutočne prišiel na zem, aby nás zachránil. Keď bol Ježiš vzkriesený, vrátil sa do neba, kde odvtedy vládne. Môžeme mu veriť, pretože je stále nažive. Jeho zmrtvých vstanie oslavujú kresťania na celom svete na Veľkú noc. Ježiš bol vzkriesený na tretí deň. Skupina žien, ktorá ho nasledovala, prišla k jeho hrobke ako prvá. Ježišov učeník Lukáš to tu opisuje. Ale v prvý deň týždňa na úsvite oni a niektorí ďalší prišli k hrobu a priniesli vonné látky, ktoré si pripravili. Našli kameň odvalený od hrobu. Vošli dnu a telo pána Ježiša nenašli. Kým boli z toho veľmi zmetení, hľa, stáli pri nich dvaja muži v oslnivom odeve. Boli vystrašení a sklonili svoje tváre k zemi. Povedali im: Prečo hľadáte živého medzi mŕtvými? Nie je tu, ale vstal z mŕtvych. Pamätáte si, čo vám povedal, keď bol ešte v Galilei, keď povedal, že Syn človeka musí byť vydaný do rúk hriešných ľudí a ukrižovaný a tretieho dňa vstať z mŕtvych? Lukáš 24, 1 až 7. Ježiš zvíťazil nad smrťou. Náš Spasiteľ, Kristus Ježiš, ktorý zrušil smrť a priniesol život a nesmrteľnosť prostredníctvom radostnej zvesti. 2. Timotej 1, 10. Keď bol Ježiš vzkriesený, zjavil sa množstvu ľudí, dokonca až 500 naraz. Apoštol Pavol o tom podáva správu v týchto veršoch. Zaspať znamená zomrieť. Lebo som vám odovzdal predovšetkým to, čo som aj ja prijal, že Kristus zomrel za naše hriechy, podľa písem, že bol pochovaný, že bol tretieho dňa vzkriesený podľa písem a že sa zjavil Kéfasovi a potom 12. Potom sa zjavil viac ako 500 bratom naraz, z ktorých väčšina zostala doteraz, no niektorí už aj zaspali. Potom sa zjavil Jakubovi, potom všetkým apoštolom a napokon, ako dieťaťu narodenému v nesprávny čas, sa zjavil aj mne. 1. Korinťanom 15, 3 až 8. Apoštol Pavol nám hovorí, prečo je Ježišovo vzkriesenie zásadné. Ak Ježiš nebol vzkriesený, všetko jeho kázanie bolo márne a my sme mŕtvi vo svojich hriechoch, ale bol vzkriesený. Takže to znamená, že budeme tiež vzkriesení, zaspať znamená zomrieť. Ak sa teda o Kristovi káže, že vstal z mŕtvych, ako niektorí z vás hovoria, že niet vzkriesenia z mŕtvych, ale ak niet vzkriesenia z mŕtvych, ani Kristus nevstal. Ak Kristus nevstal, potom je márne naše kázanie a márna je aj vaša viera. Áno, našli sme aj falošných božích svedkov, lebo sme o Bohu svedčili, že vzkriesil Krista, ktorého nevzkriesil, ak je to preto, aby mŕtvi nevstávali. Lebo ak mŕtvi nevstali, nebol vzkriesený ani Kristus. Ak Kristus nebol vzkriesený, vaša viera je márna. Stále si vo svojich hriechoch. Potom zahynuli aj tí, ktorí zosnuli v Kristovi. Ak sme v tomto živote len dúfali v Krista, sme zo všetkých ľudí najúbohejší. Ale teraz Kristus vstal z mŕtvych. Stal sa prvým ovocím tých, ktorí spia. Ale každý vo svojom poradí. Prvé ovocie Kristus,
potom tí, čo sú Kristovi, pri jeho príchode. 1. Korinťanom 15, 12 až 20, 23. Ježiš Pán je v nebi a vládne s Bohom. Potom bol Pán, keď s nimi prehovoril, vzatý hore do neba a posadil sa po pravici Božej. Marek 16, 19.